bratia i sestry. Dnešná nedeľa perša vo Sviatom i Veľkom posti sa volá Víťazstvo pravoslavia. Ja by vám chtiel s Božom pomocom rozsvítliť, že v čom vlastní je toto víťazstvo pravoslavia. Začnu tak veľmi krátko s tým, čo je trošku ťažšie pochopiť, potom sa vám pokúšam to vysvetliť ľahko. Cerkov Christova po celé svojej dejine bojovala za to, že by sme mali zdravý duchovný i duševný život. Pretože mnohé naše predstavy aj o duchovnosti, aj o živote nie sú dobré. A trvalo strašne dlho a bol to veľký, ťažký boj, kým sa podarilo nájti zdravú zásadu, zdravú pravdu. A toto víťazstvo pravoslavia spočívalo v tom, že by sme dokázali pochopiť, kde i jak môžeme nájti Boha. A kto je Boh, i jak sa nám zjavil. Na všeobecných snemoch, napríklad na četvrtom všeobecnom snemi, bolo povedeno, že Christos nie je len Boh, ale že vo všetkom je človek, že nič ľudské od vtedy, keď sa Christos vtelil, už nie je Bohu cudzie. A že všetko ľudské môže byť posiaštené, okrem hriechu. Nič, čo je prirodzené, už netreba odmietať, okrem hriechu. A Isus Christos povil apoštolom, keď ste mene videli, ste Boha Otca videli. Vidíte, ešte Boh Otec, to neviditeľný, nepoznateľný Boh sa stal zjavno viditeľným v Christovi. Ale to by bolo malo. Christos povil, keď ste v blížnim poslúžili, ľuďom okolo sebe, mni ste poslúžili. I nás učil Isus Christos v ľuďoch vidíti Christa. A keď ľuďom poslúžime, samomu Bohu sme poslúžili. A to je vážne, pretože Boha si predstavľali ďaleko na nebi, takde vo vesmíri, ktoromu treba priniesť nejaké obety, nejaké dar a potom si žiť po svojom. A to bola základná chyba. Boh nie je a nechce byť daleko od nás. Boh je jeden z nás. Sa stal jedným z nás, človekom. A chce byť s nami. A ponúkať nám mnoho. Ponúkať nám mnoho krásy i mnoho šťastia v živote. Len, že by sme ho mali pri sobe. Že by sme ho neodohnali do vesmíru. Že by sme nepodľahli pokušeniu, že to Bože si žij v nebi a my si budeme žiť tu na zemli po svojomu. Lebo o mnoho krásnoho prideme. Nič s tým nezískame. Len veľo stratíme. Každý, kto si dúma, že Boha treba zamknutý do cerkvy a potom si žitý po svojomu, všetko poničiť a o všetko príde. I tak dnešný svit o všetko postupne prichádza. Hordiť sa svit veľkým pokrokom a základný život pomedzi palci unikať. Niet skutočnej radosti, ťažko najti šťastného človeka, nit pokoja, nit lásky, nit priateľstva, nit porozumenia. Niet hlavných vecí, ktoré robia život krásny, alebo je ich strašne malo. A to je práve za to, že sa Boh buď úplne odšmaril, že sa v ňoho nevierí, alebo sa vierí, ale to Bože si rob tam svoje, ja s tým nemám nič, a ja si tu budu žiť po svojomu a do toho ťa nič.
Tak mnoho ľuďov rozmýšľať a mnohí aj z nás. Toto v cerkvi najbude v cerkvi a doma ja jem pán. I ja budu múdry. I ja si zrobím po svojomu. I tak všetko krachuje i medzi christianami. A žiaľ, vo všeobecnosti christiane nevykazujú lepšie výsledky života, jak pohane, jak ateisti. Skoro v ničom. Lebo christiane nemajú Boha v každodennom živote. Christiane nežijú s Bohom, nerobia všetko s Bohom. Boh je zamknutý v cerkvi a doma robia po svojom. I za to nie je život posviaštený. Chýba v ňom veľa krásy a dobra, bo sme vyhnali Boha zo života. I to je veľká chyba. I za to na to snemoch cerkov povila, Boh, Kristus je aj človek. Nemôžeme to a nesmíme rozdielovať, lebo bude zle, bude bída. To bolo na četvrtom sneme. A dneska je pamiatka 7. snemu. A tam prišlo toto isté pokušenie. Ľudia povili, Boh je nepoznateľný, Boh je neviditeľný, nemôžeme písať ikony. Nemôžeme ho zobraziť. Jak zobrazíme ducha? Jak zobrazíme neviditeľného Boha? Zase toto isté. Odohnatý Boha het a tu si žitý po svojom. Naj ho nevidíme, naj sa spriače z očí, zíde z očí, zíde z mysli a môžeme hrišiť. Zatom bolo toto. Želanie spriatatý Boha z očí. A cerkov povila nie. Nič ľudské už nie je Bohu cudze. Hospoď Boh, keď prišol, što perší zázrak zrobil? Prišol na svadbu ku ľuďom, ktorí sa ženili, vydávali. A nič, nejakú vyčitku nemal. Bolo to pre ňoho krásne, sviate a ešte svojou prítomnosťou to posiatil. A što ešte Isus Hristos na tej svadbe zrobil? Vodu na víno premenil, že by vecej vína mali. Že by sa mohli pohostiti, len že by sa neopili. A Isus Hristos všetko hovoril, že je dobre i všetko posiatil, len hrichne. I dal ľuďom, píjte víno, len sa neopíjte. Sa žeňte i vydávajte, i díti majte, len nesmilnite. Len virní si buďte. Už od detstva svojomu ženichovi. Za to netreba smilstvo, že by človek bol verný svojomu ženichovi a v nevesti už od detstva. Bo neznáme, kto to bude. Za to netreba hoci kto s hoci kým pred manželstvom. Bo neznáme, kto to bude. Či to je on, či to nie je on. A potom, jak už to je také narušené všetko. Samozrejme, i v manželstvi. Treba, že by bola vírnosť, že by sa neporušalo nič. Že by sa nerozpadlo manželstvo. Že by detočky mali otca, mamku, celý život toto istú. Pre naše dobro. I tak Isus Hristos je perší, ktorý hovoril, sa množte i celú zem napoľte. I keď chceme i Mars môžeme osídliť. Daj Bože. I tam najbudú miliardy ľuďov. I ďalšiu planety nese osídla. Len nehrižme. I proti ničomu Hospod Boh nebol. Lenže by sme si neubližovali, neranili sa, nezradzali sa, nepodvádzali jeden druhý. Len toto. Nič inšie nám nechce zobrať, len zlo. Že by sme si neubližovali. Ostatné všetko najbude. I všetko Boh posiatil. I oblečenia. Nikda Boh proti nejakomu oblečeniu nič pláne nepovil. Len hovorí, naj žena nenosí mužské nohavici, naj žena si prikrie hlavu, keď sa modlí.
чтобы памятала, что ей служба, материнство, что ей служба е вытворити дома, домов, крп домаций, тепло домова, и что не треба ей досягувати тото веці, которые су мужські, и чтобы памятала цілий живот, что є жена. И муж са не патри, чтобы женське носил, бо потом са вшитко помішат и буде біда, буде нещастя. И так са пише во Святом Писме, что кед жена носи мужське и муж женське, что то є мерзость пред Богом. И Богу то є отпорне. А й іщі треба порозмішляти, что то, что їм облекла, что їм облік, не є нагодов звадзаве на гріх. Не откривем то, что говорит апостол Павел, что суд неслушны люди. Не откривем да, что не указал им да, что не звиразнил им да, что не требало, а другого до греха приведло. Позор на то. Лебо за то всетко, за каждый день и за каждый скуток са будеме зодповідати и будеме судени. А что то знамена, что будеме судени, а можем быть и отсудени? Что са нам розбиют родини, а са нам розпаднут стяги. Приятельства, манжелства, стяги с дітьми са розпаднут. Тото є суд. Тото є біда, тото є пекло. То не є лен так звадзати. То не є лен так злий приклад указати. То не є лен так грішне облечення си облечі. Понічиме си власне діти. А ми потом плачеме, чом тото не є, чом тамто не є, чом тото зле є. Но лебо ми зле робиме. І потом то мать свої дослідки, і ми просиме і плачеме, чом то так Боже є, но за то, що ми грішиме. За то потом суд зле дослідки. І є біда і нещастя. И так треба всетко виуживати и всетко на світі освящати и поуживати, са тішити, всетко є нам Богом дане, лен не гріх, щоб і гріха не було. На то треба давати позор. І щоб ми іще ліпше похопили, що знаменат видіти Христа в чоловіку, вам то повім на пару прикладів. В Білорусську був уроблений такий психологічний вискум, православний психологічний вискум. Були позвані люди, які мали деякий проблем в житті, вони охотні прийшли, церкві вірили, церкві прийшли, а виміняли си скусеності, чом живот недобрий допаднув, чом се стало то, а то, чом маме дома спори, гадки, розводи, а так далі. І скумали, що в чому є причина. А на многі речі зауймали, дуже зауймали прийшли. Єдна жена при тих стретнутях говорила о своєму мужові, що всетко можна добре їдла уж при нього вискушала, а он нич не є спокойний, з нічим не є спокойний. Тоді на курс пішла, де її учили суші робити, а різні модерні спеціаліти кулінарські. Ніч муж не є спокойний. А зараз на тому стретнутті був один муж, який був розведений, а се опросив тій жену. Слухай, а що мав твій муж рад? Вона не відповіла ніч, а далі розправала о курзах, які курзи абсолвувала, як швидко знадварити, що швидко наварити. І тот муж її другий раз опросив, слухай, що має твій муж рад? Порозмішляй, повіж мені, що має твій муж рад. Вона засі заговорила, засі з того не було ніч, і потім їй на третій раз уж так дворазні повів, ти не знаєш, що твій муж має рад, ані тебе не займати. Что твой муж мать рад. Ты маєш доєм, що є швидко можне варила, а вобець тебя не зауймало, що йому худна.
jak on rozmýšľať, što je jemu milé. I tak neuvidela ona Krista vo svojom mužovi. Nehledala, što je v ňom i dobro, ktoré je v ňom. Nehledala. Ale svoje umenie predvádzala. Predvádzala svoje umenie. Sama sebe uvádzala. Nie starala sa, že što je treba i što, jak skutočne rado zrobí mužovi, ale ukazati samu sebe. I nedávno im čítal myšlienku, že keď Kristus hovoril, buďte jak díti, mal na mysli to, že tak jak díti vidiať anhelov, i toto ich anhelov na nebesích, i v každom človeku vidiať anhela, takže by aj my sme, keď sebe tí a díti, videli v ľuďoch anheloch. Že by sme videli v ľuďoch Krista, že by sme videli v ľuďoch dobrých ľuďoch. A nie zlo. To je strašne dôležité. A až keď dospievať mladý človek a príde pokušenia všelijaké, začne hľadať na rodičoch chyby. Ale malé detsko to nebude vám robiť. Malé dieťa dôveruje, viriť, ľubiť i furt bude chtieť ísť na ruky. A tak by sme i my mali vidieť, nechybí hľadať ľuďom, ale dobro. I tot muž na tom stretnutí povil, ja vám poviem svoju skúsenosť hovoriť. Že jeho žena chodila na taký kurz, ktorý mal naučiť manželoch dobrý žiť. A tam bolo napísané, že svidy dneska až posadnutý s tým, že nás chce učiť kvality života. Jak, že všetko bolo perfektne, len nič nie je dobrý, lepšie. Ale nekonečne učiť nás hovoriť o hovorení, neznám, čo všetko nám chce vysvetliť, len pacient umer, len to nefunguje nič. I tak i tá žena chodila na kurz, kde ju učili, že jak mať sa správať, že by manželstvo dobre fungovalo. I tam ju naučili tanec. Ona hovorí, toto je muž hovorí, naučili moju ženu tanec, tanec života to nazvali akosi. I teraz ona prišla domu, začala tancovať predo mnom hovoriť. I tot muž hovoriť, jak dotancovala, tam je mi povedal, sluchaj, ale ja mám problémy v roboti. I ona, jak zatancovala i povila muž je povedal, že má problémy v roboti, trysla s dverami, a mu povila, že si najde druhého, ktorý ocení jej umenie. I sa rozveli. I už sú rozvedení. To znamená, jej na kurzi povili, že sa naučí tanec pre svojho muža. A to nebol tanec pre jej muža, to bol pre ňu. Ona sama sebe chtela ukázať. Nemuža potešiť. Ju nezaujímalo, že čo potrebuje muž, že on má problémy. Že on potrebuje jej povisť, že kolega mu robí zle. Toto ju nezaujímalo. Ona ukázala tanec, chtiela ukázať. A to mal byť pre neho. I úplný blud, čistý blud. Lebo nesnažila sa uvidieť človeka. Živého človeka pred sobou. I psychológovia hovoria, že dneska nás učia robiť scény. Fantazii, len nie skutočnosť. Nevidieť reálny život okolo sebe, skutočné ľuďoch, ich s čím oni žijú, ale scény vytvárať. I toto je blud. I potom ďalšia povila, že má problémy s detskom. Že celé večery trávia s tým, že sa musí s detskom učiť, že malo dobré úlohy a že malo dobré známky, bo sa nechce učiť. A čím ďalej sa, čím veci sa s ním učiť, tým syn sa menej chce učiť a mať horšie známky. A jedna žena, ktorá mala s tým skúsenosti, je hovorí tak. A to, keď jes bola malá a jes prišla domu, što jes chtila čuti od svojej mami? Jaké máš známky, alebo dáš to inšie? A ona sa rozplakala, poďakovala a išla domu. Po pár mesiacoch prišla a povila, že začala sa s dieťaťom rozprávať o životi. O tom, što v školi zažil, što sa naučil a dostal chuť sa učiť.
A dostal chuť s mamou hovoriť i pre krásti si začali rozumieť i všetko sa popravilo. Lebo nie je podstatná známka. Podstatný je život a čelovi, ktorého máme pred sobou, i sa všetko popravilo. A poslední zistenie alebo objav, ktorý urobili, skúmali malé dity úplne novorodencoch a vzťah rodičov s novorodencom. Normálne to kamerovali, záznam robili, že jak toto prebieha. A zistili, že je mnoho smiechu u rodičoch aj u dieťoch. Jeden druh, no proste rodiče veselia detsko, zabávajú ho, potom sa smijú jednej druhé. Ale nie je to ten smiech rodičov, nikda nie je reakcia, alebo strašne málo kedy na detský smiech. Keď sa dieťa samo od sebe zasmie, rodiče dokonca mnoho až zosmutňujú. A netíša sa z toho, že sa ono zasmialo, ale ho zabávajú. Oni chcú, že sa dieťa smialo preto, lebo oni mu to šmyšne urobili. A nevidia v ňom, čo toto samotné diecko ono v sobí prežívať, alebo z toho tíši, alebo z toho sa raduje. Znovu sa robia scény pred dieťaťom, už maličkom, od malinka, a nevnímať sa toho, s čím ono samo v sobí žije. I tak sme sa odnaučili hľadať v ľuďoch dobro, hľadať v ľuďoch samotných ľuďoch, hľadať v ľuďoch Krista i anhela i zaujímať sa o to, čím skutočný človek žije i sa o to zaujíma. I my by sme mali sa dneska toto tožestvo pravoslavia na týma vecami zamyslíti a v žiadnom prípade neodejti z chrámu s myšlienkou, že mňa nechápu. Ale treba nám odejti s myšlienkou, či my druhý chápeme. Bo jak budeme čekati, že či nás druhý chápu, zas nebude dobrý. I zas sa ničoho nedočkáme. My máme začati druhých pochopiti i druhým sa venovati tak, že by sme im rozumili. I že by sme skutoční všetko ľudské i prekrásne v živote ocenili a rozvíjali. A nie umelé veci, neprirodzené, iba technické, neznám jaké, ale skutoční ľudské, lebo toto prišiel Hospod Boh posiatiti, toto prijal i toto nás naučil si ctiti. I dneska v stichyri sme spievali, že naj bude Boh zobrazovaný na stinách, na doskách, na susudách, to znamená na nadobách, na všetkom. Lebo by sme nikda na neho nezabudli, ani doma. Naj bude i na hodinkoch, naj bude, ja neznám, na taníroch, alebo na vidličkoch naj bude, lenže by sme na neho nezabudli. Nijaký hriech sa nestane. Hospod Boh sa neurazil i nebude hnívatý, že sme dali lyžičku z jeho ikonou do umývačky. Toto mu nebude vadiť. Bude mu vadiť, keď na neho zabudeme. Bude pre nás bida, keď zabudeme na druhých živých ľuďoch kolo sebe i na samého Boha. I keď ich vyženieme zo života i budeme si sami ilúzii i predstavy i fantazii robiť o tom, čo je dobre i čo nie je dobre. O tom je dnešné tožestvo pravoslavia. I naj Boh pomôže, že i v našom živote pravoslavie správne vnímania duchovnosti zvíťazilo, že by sme boli zdravé i normálne ľudia, ktoré ľubia blížnych okolo sebe. Jak povil otec Andrej Lemešonok, duchovník monastéria v Minsku, ktorý stovky ľudí kolo sebe zhromaždil, ktorí našli víru v Boha. Keď sa ho deti oprosili, oče, a jak by ste našli Boha? Jak ste sa vy rozhodli Bohu služiti? A on povil, raz v živote sa mi podarilo stretnutý človeka, v ktorého očach jem uvidil, že ho zaujímam. V ktorého očach jem uvidil, že mňa ľubí a že moji problémy ho trápia i že ho zaujímajú. To bol starec Nikolaj Gurianov. Je hovorí, keď jem takého človeka v živote našou, ktorého fakt jem ja zaujímal, tak jem si povedal, že Boh existuje. I keď on, jeho Boh naučil takto sa správať k ľuďom, potom je Boh dobrý i ja mu chcú slúžiť. I tak dal by nám Hospod Boh, že by sme i druhé ľudia v našich očach mohli nájti ľubov i Hospoda Boha i zaujem o nich. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu.